otázka, ktorá ma trápila a ktorú som tu chcela predostrieť, je teda na diskusiu, je otázka profesionálnych kompetencií, teraz to už nazvem neaplikovaného etika, ako som si pôvodne myslela, ale pre etickú expertízu. Kto je kompetentný robiť etickú expertízu, ty si to už otvoril. A druhá otázka je možnosti praktickej implementácie etickej expertízy do praxe. Keď ma pán profesor Fobel niekedy v januári, tuším, oslovil s touto problematikou, pôvodne som si myslela v nadväznosti na to, že majú tu byť prezentované aj manažerské systémy, že budem hovoriť o implementácii manažerského systému CAF do zariadení sociálnych služieb, ktorý bol zavádzaný ako pilotný projekt asi v roku 2007 v rámci národného programu. A ako etik a priamy účastník tohto procesu som tak reflektovala ako pozitíva plus limity tohto manažerského systému, plus som porovnávala, čo tento manažerský proces prináša nové v porovnaní s etickými kódexami. Ale keďže situácia sa dosť zmenila v priebehu toho pol roka, čo došlo k realizácii tohto stretnutia, a počas posledného pol roka sme intenzívne pracovali nad problematikou legislatívy sociálnych služieb, tak som si povedala, že zhrniem naše skúsenosti s vlastne ohľadom tých profesionálnych kompetencií a ohľadom možnosti implementácie etickej expertízy. Možno ste si všimli, že hovorím v množnom čísle, čiže to, čo dnes tu prezentujem, nie je výsledok mojej individuálnej roboty a mojej múdrosti, aby som bola teda korektná voči kolegom. Musím povedať, že sme vytvorili pracovnú skupinu, ktorá sa zaoberá vlastne etickou expertízou v oblasti sociálnych služieb. Túto pracovnú skupinu tvoria právnici, a to právnik na ústavné právo, právnik pre ľudské práva a právnik na správne právo, čo vás možno prekvapí, ale zistili sme, že keď chceme niečo v rámci tej etickej expertízy a výsledkov tejto etickej expertízy dostať zodpovedným aktérom, potrebujeme mať aj dobré vedomosti zo správneho práva. Ďalej túto pracovnú skupinu tvoria ekonómovia, a to odborník na hospodársku politiku plus politický ekonóm. Ďalej odborníčka na problematiku sociálnych služieb, ktorá teda aktívne pracovala v sociálnych službách, reálne teda viedla zariadenia sociálnych služieb. Sociálna filozofka, nemyslím mňa, a ja ako etička. Čiže išlo o dosť silnú pracovnú skupinu a musím vám povedať, že v priebehu toho pol roka naša výmena názorov bola niekedy dosť dramatická aj v rámci tejto pracovnej skupiny. Na záver zhrniem, čo komu z nás priniesla, ako sme zhodnotili vlastne túto spoluprácu, v čom sme vlastne videli pozitíva tejto spolupráce. Ale ako trvalo nám dosť dlho, kým sa nám podarilo dať takúto pracovnú skupinu dohromady, že sa zišli ľudia, ktorí vedeli, o čom hovoria. Hej. Čo sa týka tých profesionálnych kompetencií pre etickú expertízu, tak ako som načrtla, zvyčajne, keď čítame odbornú literatúru, ktorý sa zaoberáme aplikovanou etikou, tak sa uvádza, že profesionálnou kompetenciou aplikovaného etika je dôkladná orientácia v teoretických problémoch aplikovanej etiky, jej druhoch, metódach, postupoch, solidné znalosti z metodológie, vied a jej nástrojov, prostredníctvom ktorých sa artikulujú problémy a východiska riešení, znalosti z axiológie, rovnako z metodiky vedeckej práce, a k tomu sa požadujú znalosti o požiadavkách a problémoch profesionálnej praxe plus praktická skúsenosť v danej oblasti.